Basketbalistky BAM Poprad si od súťažného basketbalu 2 týždne odýchli. Naposledy ešte 10. novembra zdolali doma bratislavský Slovan. No a v Popradskej aréne sa predstavili svojim fanúšikom opäť v sobotu podvečer, kedy hostili poslednú Banskú Bystricu. Zverenkyne Tatiany Galovej triumfovali v doterajších 7 zápasoch iba dvakrát a body potrebujú zbierať najmä so súpermi z druhého sledu. Pred 2 týždňami svoju misiu splnili, no a na rade bola v sobotu Banská Bystrica. Od začiatku však bol súper ťažký morieškom, Popračanky boli akési ustráchané. Museli doťahovať náskok hneď v prvej štvrtine a to sa im napokon podarilo. Ešte do prestávky domáce hráčky zabrali a prevzali taktovku zápasu do svojich rúk aj na ukazovateli skóre. Bystričankám odskočili na rozdiel 7 bodov a do šatne odchádzali za stavu 27-20. Do druhého polčasu už zverenkyne Tatiany Galovej vstúpili s čistejšou hlavou a s rozumom svoj náskok udržiavali, aj keď nie všetko vychádzalo. V záverečnej časti hrali popradské basketbalistky uvoľnene a na opačnej strane bolo cítiť frustráciu. Do banskobystrického koša to začalo padať zblízka i z diaľky a tretie víťazstvo v sezóne bolo počiarknuté. Poprad zdolal Banskú Bystricu 55-40 aj zásluhou najlepšej strelkyne zápasu Viktórie Havranovej, ktorá zaťažila konto súperiek 16 bodmi. Je to zásluhou aj spoluhráčok, pretože vytvorili pozície, dobre prihrávky a potom už som to len musela premeniť. Začiatok bol ťažký, v obrane sme sa trápili, v útoku sme sa ťažšie presadzovali, ale po polčase sme konečne začali brániť, pritvrdili sme, aj keď možno na úkor faulov, ale rozbehli sme to a nakoniec do víťazného konca. Hrali sme príliš pomaly na začiatku a príliš meko. Mali sme problém sa vyrovnať s tvrdšou hrou súpera. Treba uznať, že nás naozaj týmto prekvapili. A tak vyhrávali skoro všetky osobné súboje, či už to bolo na doskoku alebo lopty na zemi, ktoré rozhodujú veľa v zápasoch. Našťastie sa nám podarilo dostať späť do zápasu a keď sme trošku zrýchlili, tak sme naopak spôsobovali problémy súperom my. Už o týždeň, ale netradične v nedeľu 2. decembra budú hrať Popradčanky doma opäť. O 16:00 privítajú Piešťanské Čajky.